Prajem vám krásny dobrý deň. Vítajte na dnešnej druhej online diskusii zo série Do našich tried prichádzajú deti z Ukrajiny. Časť, ktorá sa dneska bude venovať, bude príprave na hodinu a komunikácii. A keďže je to online diskusia a chceli by sme, aby bola interaktívna, boli by sme veľmi radi, keby ste sa do našej diskusie zapojili a kľudne sa nás môžete pýtať, ja to rovno aj teraz takto poviem, ak by ste sa spýtať nechceli, prihlásením ruky a teda na kameru nám povedať, kľudne môžete vpisovať svoje otázky do chatu. Dnešná online diskusia sa bude niesť v duchu veľa hostí. A dnes budeme mať až 8 hostí a prvými našimi hostkami sú vlastne pani učiteľky a pani riaditeľka zo základnej školy Budimír. A teda ja ich takto menovite pekne nazvem, že Janka Bovaľarová, pani riaditeľka. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Pavoľarová, pardon, ospravedlňujem sa. Alena Ináš Lechmanová. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Mariana Horvátová. Dobrý deň všetkým. A Mariana Joubank. Dobrý deň. Som veľmi rád, že teda ste prijali takýto tandem vo štvorici naše pozvanie do tejto online diskusie. Následne máme tu tiež hostí z Centra pre slovenčinu a cudzí jazyk s názvom Studia Akademika Slovaka a to je Janka Pekarovičová a Eva Španiarová. Vítajte. Dobrý deň, pozdravujem vás. A Eva Španová. Španová, pardon, ospravedlňujem sa. Toľko mien. Dobrý deň, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A teda našich hostí doplnia aj naši hostia zo štátneho pedagogického ústavu. A to je Janka Píšová. Dobrý deň. A Peter Farárik. Vítajte všetci ešte raz. Dobrý deň. Hneď takto v úvode by som vás chcel veľmi pekne poprosiť pár vied o sebe, ak by som vás mohol poprosiť, aby naši účastníci vedeli, s kým dneska vlastne máme dočinenie. A ak by sme kľudne mohli začať, tak by som veľmi rád začal základnú školu z Budimíra. Ďakujem za slovo. Dobrý deň všetkým. Tak naša základná škola, je to základná škola s materskou školou, sa nachádza v Budimíre, čo je 9 km od Košíc. Sme taká veľká spádová škola a boli sme tu prizvaní zdieľať vlastné skúsenosti, keďže už máme 20 ukrajinských žiakov na škole. Takže ja som si prizvala ľudí z praxe, moje kolegyne, pani učiteľku, špeciálnu pedagogičku a tiež ukrajinskú asistentku, ktorá pôsobí na škole. Takže predstavím sa, volám sa Mariana Joubák, som Ukrajinka pôvodom a vlastne tu pôsobím na škole ako asistentka, pomáham sa adaptovať deťom z Ukrajiny, taktiež som pre nich takou väzbou medzi Slovenskom a Ukrajinou, čiže keď prídu tu, tak sa cítia, že sú tu privítané, lebo cítia svoj jazyk, počujú svoj jazyk a zároveň mám také kurzy pre začiatočníkov slovenského jazyku na prvom stupni, čiže učím deti od základu slovenčinu. Dobre, ja pracujem na základnej škole ako školská špeciálna pedagogička, čiže pracujem so žiakmi začlenenými, ale aj so žiakmi všetkými, ak tak môžem povedať, v podstate s tými, kto aktuálne potrebujú nejakú pomoc alebo podporu. Dobrý deň, ja som teda Mariana Horvátová a na škole pracujem ako učiteľka. Učím konkrétne matematiku, fyziku, plus zároveň som triednou učiteľkou a mám aj v triede ukrajinského žiaka. Ďakujem veľmi pekne. A teraz by som chcel poprosiť dámy zo štúdia Akademika Slovaka, nech sa nám trošku predstavia. Áno. Ja som Jana Pekarovičová, som riaditeľka tohto centra pre slovenčinu ako cudzí jazyk. Volá sa Studia Akademika Slovaka. Fungujeme pri Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Samozrejme, venujeme sa predovšetkým vzdelávaniu dospelých. Máme študentov a takých, ktorí študujú slovenčinu ako odbor z univerzít v zahraničí, ale aj riadnych študentov. No a samozrejme aj venujeme sa aj vzdelávaniu učiteľov a lektorov. O tom potom neskôr povieme niektoré dôležité údaje. Myslím si, že kolegyňa predstaví skôr potom tu charakterizovať bude ten program, ktorý sme pripravili pre učiteľov, ktorí pôsobia na školách, na základných školách tu na Slovensku. Ďakujem pekne. Pani Španeva.
Ďakujem veľmi pekne pani docentke Pekarovičovej za tieto úvodné slova. Ja sa volám Eva Španová a zo Studia Akademika Slovaka spolupracujem už vlastne asi 20 rokov. Venujeme sa zahraničným študentom a zároveň pripravujeme materiály pre zo slovenčiny ako cudzieho jazyka. Možno používate učebnice Krížom krážom slovenčina, ktoré sme pripravili z nášho centra, takže patrím do autorského tímu pri tejto učebnici. Zároveň tvoríme vlastne metodické materiály pre učiteľov a v poslednej dobe teda spolupracujem aktívne aj so štátnym pedagogickým ústavom. Práve z toho dôvodu, že je veľký dopyt pripraviť takéto materiály, ale aj diagnostické materiály, ale aj vlastne celkovo pripraviť nový vzdelávací program aj pre deti, deti cudzincov. No a v aktuálnej situácii sa aj my snažíme vyjsť v ústretí ukrajinským dospelým, teda záujemcom o slovenčinu, ale aj deťom, ktorí sú tu na Slovensku, takže momentálne sme vo víre, môžem povedať, intenzívnych kurzov, ktoré organizujeme u nás v rámci centra pre ukrajinských záujemcov. Už máme odškolených vyše 200 ľudí v intenzívnom 10-dňovom kurze a teraz pre nich aktuálne, a vlastne to bude možno zaujímať aj vás, pripravujeme materiál Slovenčina za 10 dní, ktorý by mal byť k dispozícii ako e-book pre všetkých záujemcov. Je to primárne určené dospelým, ale akože, keďže to je základná slovenčina, základná slovná zásoba, základná gramatika, tak veríme, že bude to užitočné aj pre vás ako učiteľov, ako pomôcka v školách, či základných, alebo stredných. Tak o tom povieme viac, pretože vás chceme vlastne pozvať o chvíľu aj na jedno školenie, ktoré s tým bude súvisieť. Ďakujem. Áno, k tomuto sa ešte dostaneme. Ja vám poviem, že v podstate aj minulý týždeň sme spomínali vašu učebnicu Krížom krážom. Tiež sme ju odporúčali učiteľom, takže sú s tým veľmi spokojní zatiaľ. A nakoniec teda by som ešte veľmi bol rád, keby sa predstavili naši kolegovia ze ŠPU a Janka Píšová a teda Peťo Farárik. Ďakujem veľmi pekne. Takže v ŠPU pracujem na oddelení pre jazykové a literárne vzdelávanie spolu s Eukou Španovou, ako už naznačila, už dlhé roky sa v podstate venujeme vzdelávaniu detí cudzincov a teraz sme nadviazali ešte viac tú spoluprácu so Studia Akademika Slovaka, aby sme prepojili v podstate tieto naše všetky sily. A v septembri dúfajme, že teda sa nám podarí už dať von taký ten vzdelávací štandard pre kurz štátneho jazyka pre detí cudzincov, tak aby bol už prelšitý na mieru na tých 48 hodín, ktoré teraz sú k dispozícii. No a moje meno je Peter Farárik, momentálne pracujem na štátnom pedagogickom ústave, kde mám na starosti geografiu a do istej časti je vzdelávaciu oblasť človek a spoločnosť. No a ešte donedávna som učil a prevádzkoval metodický portál Lepšie geografie, ktorý vlastne stále existuje, tak a som si pripravil taký krátku súku, kde by som predstavil také nejaké typy a triky, námety alebo prípravy na hodinu z pohľadu geografie, ale asi využiteľné aj na iných predmetoch. Ďakujem veľmi pekne. A ak máte nejaké otázky na našich hostí, kľudne sa ich môžete kedykoľvek spýtať. Existuje tu taká vec, že reakcia a môžete zdvihnúť takto ruku, prihlásiť sa o slovo a následne kľudne položiť vašu otázku. Budeme veľmi radi, ak sa budete aktívne zapájať do našej online diskusie. Máme tu dneska veľa hostí, môžete sa ich spýtať na veľa vecí. Dobre, a ďakujem veľmi pekne za predstavenie. A ja by som možno začal, keďže máme dneska tému príprava na vyučovaciu hodinu a komunikácia. A rovno by som začal možno na základnej škole Budimír, ak by to bolo možné. A pani riaditeľka, kolegynky, ako to vnímate vy? Aká je vlastne situácia u vás na škole, ak sa smiem takto rovno spýtať? A aká je tá komunikácia učiteľa so daným žiakom? Koľko máte žiakov z Ukrajiny? A ja mám plno otázok, ale teda kľudne začneme takýmto niečím všeobecnejším. Ja by som teda začala, ak kolegyne dovolia. Na začiatok chcem povedať, že tá situácia je veľmi náročná na školách, pretože po tých dvoch rokoch covidu, dištančného a hybridného vyučovania, keď v podstate nemali sme sa ani kedy nadýchnuť, tak do toho začali prichádzať vlastne tá situácia aj na Ukrajine, ukrajinské deti a zo dňa na deň sme teda museli reagovať a tejto situácii sa prispôsobiť. Ja načrtnem taký rámec, že vlastne ako sme to na škole uchopili a potom poprosím, aby pokračovali kolegyne. Takže myslím si, že máme veľkú výhodu v tom, že máme veľmi silný školský podporný tím, pretože tieto veci sú spojené aj predovšetkým s potrebami, s pocitmi, s emóciami, s celým tým prežívaním tak učiteľov ako detí.
Školský podporný tím si predtým, ako prišlo prvé dieťa ukrajinské k nám na školu, pripravil také sedenie pre všetkých učiteľov, kde vlastne sme sa o týchto veciach veľa rozprávali. Rozprávali sme sa o obavách, o pocitoch, teda čo s tým ideme robiť a ako s tým ako škola naložíme. Keď prišlo prvé dieťa, tak ukázalo sa, že tým najväčším problémom bude jazyková bariéra. A preto sme prijali Mášu, ktorá je tu dnes s nami. To bola vlastne prvá naša asistentka ukrajinská študentka. A keď postupne prichádzali ďalšie deti, momentálne ich máme 20, tak sme prijali ďalšiu asistentku, čiže teraz máme jednu na prvom stupni a jednu na druhom stupni. A myslím si, že to je obrovská pomoc pre učiteľov a deti a zároveň majú pocit takého bezpečia a prijatia, pretože na škole je človek, ktorý rozpráva ich rodným jazykom. Majú sa na koho obrátiť, majú sa koho pýtať. Ďalšiu vec, ktorú sme urobili, to bola jedna spoločná hodina v rozvrhu, pretože tu sú deti od 2. po 9. ročník momentálne. A dali sme im jednu spoločnú hodinu do rozvrhu, kedy je to ako kebyže taká ich triednická hodina. Hej, majú to útorok 6. hodinu, kde sa stretnú všetky ukrajinské deti a spoločne je to taká, že voľná hodina, nemá to nejakú presnú náplň. Zdieľajú svoje pocity, naposledy tam bol liečebný pedagóg, ktorý tam robil nejaké terapeutické veci, pretože mal pocit, že tie deti sú smutné. Pýtame sa ich na tie potreby, požiadavky, čo by potrebovali. Takže toto sa nám veľmi osvedčilo. No a samozrejme kurz slovenského jazyka. Hej, teda aj na prvom stupni, aj na druhom stupni týmto deťom sme zabezpečili kurz slovenského jazyka. Toto je taký celkový rámec, v ktorom fungujeme ako škola pri prijímaní detí. A o konkrétnych veciach príprave na hodinu a komunikácii už budú hovoriť moje kolegyne. Ďakujem. Teda začnem ja ako asistentka, lebo ja vlastne spolupracujem s tými menšími. Čo si myslím je tak trošku také náročnejšie pre mňa aspoň. Prvé, na čo by som chcela tak obznačiť, že o čo ja som sa snažila to najprv vytvoriť takú bližšiu väzbu ku tým deťom, že by som sa stala pre nich takou kamarátkou alebo niečo také bližším človekom, ku ktorému oni by vedeli prísť a niečo povedať, že čo sa im udialo, alebo keď je im zle a niečo také, lebo ja keď som mala 15, tak som prišla na Slovensko a síce bola iná situácia ako teraz, a teraz je oveľa vážnejšia a horšia situácia, ale viem z vlastných skúseností, ako to byť v cudzom štáte, keď nepoznáš jazyk, nemáš tu nikoho a si cudzinka. Čiže ja úplne chápem a preto som, moja hlavná úloha bola sa ako nepribližiť. Stať sa bližšie, povedať, že všetko OK, pozrite sa, ja na vlastnom príklade viem, ako to je, všetko zvládnete a plus a obrovskú radosť som mala z toho, že všetci žiaci z každých tried úžasne reagovali na to, ako prišli Ukrajinci. Proste boli natoľko zlatí a milí, že keď mala som spätnú väzbu vlastne s každým z žiakov ukrajinských, keď som sa ich pýtala, že ako sa vám tu páči, ako vás prijali, oni boli v šoku, že vážne tak sa dá, že oni sú takí zlatí, milí a aj slovenské žiaci boli nadšené, sa rozprávali, učili nové slovíčka po rusky, že wow, to je azbuka, tak sa píše v azbuke, čiže oni aj spoločne niečo jeden druhého naučili. No a čo podstatné by som chcela povedať o tých hodinách, čo je veľmi dôležité, to by som začala asi z toho, že tie mladšie deti, ja sa snažím tak učiť, ako by som to povedala. Mám tú knihu, neviem, či niekto pozná, od Pachomova. To je taký slovácky jazyk, to vydalo už Horocka. To je veľmi, veľmi, veľmi úžasná kniha pre mňa. Ja poznám Krížom krážom, ale ako Ukrajinka mne je ľahšie učiť tieto slovácky jazyk Pachomova. Veľmi dobrá kniha. Tak ja sa snažím tie deti vlastne učiť z tej knihy, ale ešte ku tomu pridávam také nejaké alternatívne hry, ktoré my poznáme v Ukrajine, ale pridávam ku tomu slovenský jazyk. Proste nejaké také asociácie, ktoré, ja som pochopila to tak, že teraz, v terajšej situácii, aká je, ktorá je vážna, že oni potrebujú veľa nejakých dobrých pozitívnych emócií, humoru a niečoho takého. Takže ja sa snažím to na konci hodiny vždy po nejakým ťažkom materiáli alebo niečom učive dať nejakú takú hru, ktorá ich uvoľní, ktorá sa im zapamätá, že, no neviem, napríklad
také paradoxy, že v slovenčine voniať, to u nás bude smrdieť, že v slovenčine čerstvý, to u nás je starý a také nejaké veci, ktoré úplne deti si zapamätajú a potom na ďalší deň prídu z toho nadšenie, že wow, a my sme našli ešte nejaké slovo, ktoré je naopak. A ešte čo spôsobilo, akože nie, že pôsobilo, čo motivovalo deti učiť ďalej slovenčinu, lebo sa ma vlastne pýtali, že no my teraz pôjdeme domov, keď sa dúfame, že skončí vojna, na čo my učíme vôbec tú slovenčinu. No tak ja som povedala, že za prvé musíte sa naučiť, aby ste tu vedeli komunikovať ďalej, lebo nevieme, kedy to skončí. A za druhé, bude to veľmi veľký predpoklad, keby ste chceli v budúcnosti študovať, tak Slovensko je preto úžasná krajina a hovorím ako študent, ktorý tu študuje. A za tretie, že čím viac sa motivovali, že môžu naučiť vlastných rodičov slovenský jazyk, lebo vlastne rodičia nechodia do školy, oni nepracujú toľko so slovenským jazykom, koľko ich deti. A deti boli z toho nadšení, že wow, ja budem niečo učiť svoju mamu, že ja prídem domu a ja ju naučím niečo, ja že hej, úplne, no a toto asi najviac spôsobilo na tých deti. Ďakujem, to je všetko. Ja môžem nadviazať na Mašu a trošku aj na pani riaditeľku ešte. Tak to naše spoločné stretnutie s učiteľmi bolo z môjho pohľadu naozaj dôležité s tým, že naozaj sme sa o tom veľa rozprávali a bola to nová situácia pre nás a nikto sa v tom z nás naozaj necítil nejak isto, nevedeli sme, čo nás čaká, ako máme reagovať, čo máme robiť. Takže to také spoločné naladenie celého kolektívu a komunity v rámci školy bolo podľa môjho názoru takisto dôležité, že naozaj sme vedeli, že máme aj podporu vo vedení a že ak aj niečo nerozumieme alebo nebudeme vedieť, máme sa na koho obrátiť a vieme si to medzi sebou vydiskutovať. A to si myslím, že tiež zohralo dôležitú úlohu, že my ako učitelia sme s tým naozaj boli stotožnení a vedeli sme, že je to v poriadku, že prídu tí žiaci a takisto sme na to vedeli pripraviť aj našich žiakov. Že sú súčasťou nášho kolektívu, nie je to nič možno, že výnimočné, je to žiak, ktorý patrí k nám, a ku ktorému sa správame ako ku každému inému žiakovi. Samozrejme, že má špecifika, že tá jazyková bariéra tam je, ale je to vec, ktorú vieme pracovať. Takže to bolo podľa mňa takisto dôležité, že učitelia boli naozaj v takej psychickej pohode, ak to tak môžem povedať, a nastavení mentálne na to. Dobre, ja keď môžem, trošku nadviažem. V podstate, ako som už spomínala, ja som triedna učiteľka a takisto aj učím predmet matematiku najmä a v podstate ja som to poňala z takých dvoch rovín. Najprv ako triedna učiteľka, keď som dostala do triedy vlastne ukrajinského žiaka doslova z večera do rána, aby som ho dokázala jednak včleniť do toho kolektívu, aby sa vlastne dokázal zžiť s tými spolužiakmi, spolužiačkami, vlastne s tým všetkým rozvrh a tak ďalej. Ako prvú vec som v podstate urobila to, že sme si vyrobili s deťmi menovky. Menovky boli v ukrajinskom jazyku a v podstate všetky tie deti mali tie menovky, boli veľmi, veľmi také spontánne, veľmi sa tešili, keď mali svoje meno napísané v ukrajinčine, mali buď si to pripli tu na niekde na trička, alebo to nosili vyslovene ako visačky. Počas celého dňa, kedy boli spolu v škole a vlastne ten spolužiak jednak aj videl, hej, to svoje rodné, by som povedala, písmo, dokázal sa tie mená oveľa ľahšie naučiť. Takže to bol taký prvý krok. Ďalší veľký krok v celej našej škole, čo veľmi myslím si, že ocenili všetky deti, bolo to, že sme všetky miestnosti v škole označili. Čo ktorá miestnosť znamená, počnúc riaditeľňou, zborovňou, školskou jedálňou, toalety, učebne, triedy, proste každé dvere proste majú svoju doslova menovku, že to dieťa, keď na tie dvere ide zaklopať, tak vie, čo alebo kto ho tam čaká, hej, za tými dverami. Takže orientácia v tom priestore, v tej škole mu bola oveľa, oveľa vlastne jednoduchšia, uľahčená. Hej, to si myslím, že bol takisto veľmi taký dobrý krok. No, druhá vec bola, keď som vlastne, ešte sme dali tomu žiakovi taký dotazník. Vypracovali kolegyne pre nás dotazník pre toho žiaka v ukrajinskom jazyku, ktorý vlastne nám vyplnili. Hej, jednak s menom, priezviskom, dokonca sme sa tam pýtali aj na nejaké zdravotné, či má nejaké problémy, či je alergický na niečo, hej, prípadne nejaké záľuby. Takisto, ak by čo potreboval z našej strany, nejakú materiálnu pomoc, či už školské potreby, oblečenie, proste čokoľvek, tak vlastne toto sme poskytli tým žiakom, aby sme aj my získali nejaké spätné informácie od toho dieťaťa.
Takže to je to, čo, ako, čo sa týka triednictva. Deti vlastne, keď prišiel ten žiak k nám do triedy, prijali ho veľmi, veľmi akože dobre, veľmi pozitívny. Proste všetci boli takí, boli radi, boli takí spontánny, nikto nebol taký, že sa neho, ako keby od neho, hej, proste, že čo tu robíš, prečo si tu a tak ďalej. Ale naozaj prijali ho super, všetci chceli mu pomáhať. Ja som najprv ako triedna určila takých ako keby patrónov, ktorý, na ktorých by sa mohol ten žiak obrátiť, hej, s čímkoľvek, s akoukoľvek otázkou. Takže čokoľvek, lenže ono to veľmi rýchlo skončilo, lebo patrón mi bola celá trieda. Hej, v momente, tam už naozaj každý chcel pomôcť, každý bol ochotný, takže tam to skončilo, hej, veľmi rýchlo, to patronstvo, takže to bola taká ďalšia pomoc ako zo strany triedneho učiteľa. Tak zatiaľ toľko, neviem, či mám teraz pokračovať v tých, teraz ako učiteľ, ktorý učím teda ten predmet, alebo sa k tomu dostaneme neskôr. A ja myslím, že by sme mohli kľudne pokračovať ešte v tejto téme a následne by sme teda prešli k tým školeniam a k učiteľom ako takým. Dobre. Tak ak teda nie sú žiadne otázky z publika. Ale zatiaľ asi nie. No ja sa hlásim. Viki, Mariana, môžem ťa poprosiť, ako bolo ešte raz názov tej knihy? No to je po rusky, to je Pachomová, napísala to, autorka Slovakia, jazyk sa volá. Ale v spolupráci, pardon, v spolupráci s Doganíkom, áno, s pánom Jaroslavom Doganíkom, slovácky jazyk. To je vlastne príručka pre študentov vysokých škôl. A je to komentár, je to vlastne výklad je v ukrajinčine. To je veľmi dobre, že ide o slovenčinu, ale vysvetlenia gramatiky javov je po ukrajinsky, takže je bližšia študentom. Pani docentka, veľmi pekne ďakujeme za odpoveď v čete na túto otázku. Dobre, ja by som sa teda, rovno by sme pani Horvátová mohli pokračovať ďalej. Nie, nie to tam odká. To je to, ale už nejakého Marta, ale tam nie je to, čo smetanú. Ale smetanú vieme. Dobre. Už som pani Miroslavu stlmil. Takže pani Mariana, skúsme pokračovať teda s osobnosťou učiteľa, ako to teda vnímate u vás na škole, čo ste vlastne vy urobili a potom by sme teda prešli k takým tým školeniam pre učiteľov a odporúčaniam pre učiteľov. Dobre, takže v podstate, čo sa týka mojej prípravy, dajme tomu na tú hodinu konkrétnu, ja veľmi akože spolupracujeme vlastne všetci učitelia práve s asistentami, funguje to vlastne tak, konkrétne poviem, hej, mám prípravu napríklad v 5. ročníku, téma nejaká geometrické útvary, dajme tomu v rovine štvorec, obdĺžnik, trojuholník. Ja vlastne túto tému pošlem vopred asistentke. Tá asistentka vlastne si pripraví, respektíve si môže preštudovať, o čo ide, aby mala jednak pojmy, aby jej boli jasné, o čo vlastne ide. Ak nie je niečo zrozumiteľné, vieme si to ešte vysvetliť, vykonzultovať. No a vlastne následne v podstate keď potrebujem prípadne preložiť nejaký materiál, hej, alebo príprava, ja neviem, písomka, testy a tak ďalej, v tom je tá spolupráca s tým asistentom, že mi vie dopredu pripraviť niektoré preklady a ja to už mám hotové. Ja mám trošku takú výhodu v tom, že ja som sa učila ruský jazyk. A teda pre mňa azbuka je známe písmo. A ja som fungovala tak, že jednoducho som si pripravila tie pojmy, som si preložila do ukrajinčiny a keď som už prišla na hodinu, tak tabuľa bola v podstate rozdelená na dve časti. Naľavo som písala po slovensky všetky tie pojmy, prípadne nejaké základné informácie a na druhú časť som to napísala v ruštine, v azbuke. Čo bol jednak prvý taký moment, efekt, že pre tie deti, ktorých som učila, že vidia zrazu tú ruštinu, hej, takže pre nich to bolo o čo si podľa mňa bližšie, že zrazu to vedia prečítať, čo ten učiteľ na tú tabuľu napíše, pretože ešte nevedeli, hej, po slovensky, alebo nevedia ešte dobre po slovensky. Takže ja som fungovala tak, že som vlastne písala aj po rusky, aj po slovensky, s tým, že cítila som aj od detí našich, ako slovenských myslím, že zrazu
ich to prekvapilo, že vidia zrazu niečo napísané. Oni si mysleli, oni sa ma pýtali, čo píšem vlastne, čo som tam napísala, tak som vysvetlala, že je to vlastne ruské písmo azbuka, čo aj pre nich bolo veľmi zaujímavá informácia, pretože oni si mysleli, že azbuka je, oni nevedeli, že to sú tie všetky také znaky, aké sú. Mysleli si, že po rusky sa píše latinkou, tak ako anglicky, hej, že píšu latinkou, len proste sa to nejak inač číta. Tak dokonca sa mi stalo, že deti si začali aj po rusky písať, začali vyslovene opisovať to, čo ja som na tabuľu, lebo sa im to aj zapáčilo. Pýtali sa, ako sa to vyslovuje. A takisto žiaci, tí ukrajinskí, dokonca sme sa opravovali. Ja som napríklad urobila nejakú chybu, oni ma opravili, že tam je napríklad ísť bodkov a tak ďalej. Takže to bolo veľmi ako také vzájomné, hej, ako sme sa obohatili navzájom. Aj tým, že vlastne naše deti spoznali zrazu, čo je to ruský jazyk, že je to azbuka, začali si písať tou azbukou. Ukrajinské deti mali vlastne možnosť ukázať, že aha, veď tam viem opraviť pani učiteľku, pomôžem jej, ja som to prijala, že proste bolo veľmi vzájomné, hej, tá komunikácia medzi mnou a tými deťmi. No a čo sa týka, ale samozrejme, nie všetko tak ide, lebo je záleží aj od predmetu, hej, mne je jasné, že v matematike tam je to stavané na pojmoch, sú iné predmety, ja neviem, dejepis, geografia, samozrejme slovenský jazyk, kde potrebujeme texty nejaké akože väčšie, tak prekladať, tak tamto vlastne fungujú aj kolegyne tak, že vlastne keď si pripravia prezentácie nejaké v PowerPointe, tak majú vyslovene slovenský názov, ukrajinský názov. Slovenský text, ukrajinský text. Že naozaj, ako je tá prezentácia v podstate tým deťom podávaná, tak si vedia aj tie ukrajinské deti prečítať, o čo ide. No a čo sa týka ešte... Pardon, vypadlo mi. Asi si spomeniem neskôr, neviem, vypadlo mi teraz. Dobre, mňa hneď teraz napadá mi taká otázka, že pani riaditeľka, ako to vy vnímate takú asistenciu teda z Ukrajiny? Lebo máme tu aj takú otázku, že veľa Ukrajincov má pedagogicko-psychologické vzdelanie a rado by sa zamestnalo v školách ako asistenti. Ako to vnímate vy? Očividne veľmi pozitívne, keď vidím vaše pani učiteľky, že sú s tým veľmi spokojné a pomáha im to pri tej výučbe. Ale ako ste to dosiahli, alebo ako ste to docielili, že sa to vlastne podarilo vás na škole? No, ja rovnako ako aj učitelia vnímajú pomoc asistentiek, že teda je veľmi veľká, hej, že pomáhajú prekonávať jazykovú bariéru, oni nám dokonca prekladajú rôzne formuláre do ukrajinského jazyka, hej, už len taká bežná vec ako prihláška do EŠKD alebo prihláška do školskej jedálne, hej, vlastne všetko máme aj v ukrajinskom jazyku. No a odpoveď na to, že ako sa to podarilo, no tak mali sme pocit, že toto pomôže, tak sme to urobili, hej, že my špeciálne sme to neriešili. Máša napríklad je vysokoškolská študentka, hej, čiže ona je zamestnaná na dohodu o brigádnickej činnosti. A tá druhá asistentka je čerstvá absolventka, tá je zatiaľ zamestnaná na dohodu o vykonaní práce, má ale aj pedagogické minimum, hej, urobené, čiže spĺňajú tie kvalifikačné predpoklady. Ale musím povedať, že toto nebolo rozhodujúce v našom prípade. Hej, že ozaj prvoradé bolo to, že sú tu deti, tie deti majú nejaké potreby, potrebujeme im pomôcť a rovnako potrebujeme pomôcť našim učiteľom. Hej, lebo oveľa jednoduchšie zvládajú túto situáciu v triedach. Najskôr sú potreby, tak by som to zakončila, že najskôr sú teda tie potreby, poďme ich riešiť. A tie ostatné veci sa doriešia. Napríklad ja som ani nevedela, že z akých zdrojov to budeme hradiť. Hej. A teraz nám vyšiel jeden projekt, lebo sú rôzne granty, si povedzme, hej, že aj teda pre tých Ukrajincov sú teraz rôzne granty. A nám včera prišla zmluva, kde nám schválili 5000 eur práve na platy týchto asistentov. Hej. Čiže riešime potreby a potom sa to proste nejak dorieši už v tej praxi. Úplne súhlasím. Ďakujem pekne za odpoveď. A ja by som sa teraz možno trošku posunul k tým učiteľom a školeniam teda pre učiteľov a pomoc pre učiteľov. A tu máme presne na to pani docentku a jej kolegynku, pani Španovú. A ja si to už budem pamätať, sľubujem. A teda nech sa páči, poďte nám skúsiť predstaviť, čo vlastne robíte vy a ako by ste mohli vy pomôcť našim učiteľom na Slovensku. No, zatiaľ môžem povedať ja taký rámec. My sa už dlhodobo venujeme vzdelávaniu predovšetkým lektorov slovenského jazyka ako cudzieho, ktorí pôsobia na univerzitách v zahraničí. Moje kolegyne, moji kolegovia, všetci absolvovali kurz didaktiky slovenčiny ako cudzieho jazyka, ktorý ponúkame v rámci predmetov slovakistiky,
u nás na Filozofickej fakulte. Samozrejme, že teraz je veľmi špecifická situácia. Okrem toho, aj v tejto dobe sme rozbehli takú sériu, cyklus kurzov pre učiteľov, ktorí pôsobia na univerzitách, ale aj na rôznych typoch škôl v zahraničí. Volá sa to S učiteľmi na káve. Každý mesiac ponúkame webinár, na ktorý je možné sa prihlásiť. Ak prejavia napríklad aj učitelia zo Slovenska záujem, pretože je to otvorené aj pre tých učiteľov, ktorí učia napríklad deti, alebo teda dostanú cudzincov do tried. Takže hovoríme o otázkach, ktoré sú tak samozrejme tak metodicky, didakticky všeobecné, ale vždy ich predstavíme aj v praxi. A myslím si, že to, ako riešiť isté problémy, isté témy, ako pomôcť materiálmi, predovšetkým, samozrejme, musím znova zdôrazniť, že sa venujeme predovšetkým dospelým študentom, ktorí prichádzajú u nás k nám na Filozofickú fakultu študovať slovenčinu, buď ako riadne štúdium, alebo potom prichádzajú ako stážisti na jeden alebo na dva semestre. Pochopiteľne, že máme aj študentov z Ukrajiny, dlhodobo ich školíme, takže máme istú, viete, predstavu, čo oni potrebujú, ako rozprávajú. Porovnávame napríklad so študentmi, ktorí majú ruský pôvod a vidíme tam aj istý rozdiel. Preto sme si napríklad teraz dovolili v tomto čase ponúknuť aj práve kurzy, špecializované, intenzívne kurzy pre ukrajinských odídencov, ktorí sa teraz nachádzajú tu v Bratislave. Ale pretože sme otvorili aj online kurzy, máme prezenčné 3 kurzy a 3 online už máme za sebou taký dvojtýžňový intenzívny kurz. Každý deň sme ponúkali 2 hodiny. Bola to naozaj pre nás aj samotných učiteľov, ktorí vstúpili do tejto výučby, či už v tom programe prezenčnom, alebo v tom online, a akým spôsobom oni reagujú, čo potrebujú. Takže to, čo aj kolegyne povedali, že je to vzájomné obohacovanie, pretože práve využívame aj študentov slovenského jazyka z Ukrajiny, ktorí sa ponúkli, že budú práve takýmito spolupracovníkmi, asistentmi. Prekladajú napríklad, keď dávame na web informácie, alebo keď treba niečo preložiť, tak nám pomôžu. Veľmi dobrá pomoc naozaj týchto študentov a som vďačná, že sú ochotní. Dokonca teraz práve prišla jedna študentka, ktorá chodí aj do môjho kurzu a povedala, že chce dokonca ona sama učiť. Čiže tí, ktorí majú vlastne deti, rodičia, príbuzní, ktorí bývajú napríklad v internáte Družba v Bratislave, tak v prvom rade to boli naši adresáti. Ale dostala sa informácia veľmi skoro ďalej a nám sa zaplnil kurz, že bolo prihlásených za chvíľočku 120 ľudí. Takže sme to riešili veľmi rýchlo a teraz máme už druhý turnus. Niektorí pokračujú, niektorí začali odznova. Pochopiteľne, že si uvedomujeme, že nedá sa pracovať napríklad s učebnicou, ktorá je určená na jeden alebo na dva semestre. Takže práve kolegyňa Španová aj s ďalšími autorkami pripravili taký výber, výťah, veľmi, by som povedala, precízne premyslený, čo je dôležité vlastne pre jazyk na prežitie. Ja to tak volám. Komunikačné situácie, do ktorých sa dostávajú ľudia, ktorí prišli v tejto dobe na Slovensko. Neriešime, nepýtame sa, zostanete tu, má to zmysel, nemá. Jednoducho, ak prišli na kurz, tak zrejme sú motivovaní a možno, že aj potrebujú niečo robiť. Aj takto to berieme. Ako naozaj, ak sa s nimi niekto rozpráva, ak im venuje čas, učí ich, tak je to v
forma istej psychohygieny. A veľmi dobre sa cítia a my s nimi súcítime, ale ideme ďalej. Je to naozaj veľmi dobrá formácia. No, ale nestačí len študentov. My si uvedomujeme, že ak chceme mať dobrých študentov, to znamená rôznych typov škôl, žiakov a študentov, tak musíme mať predovšetkým dobre pripravených učiteľov a lektorov. Ak toto zlyháva, ak to robíme len, viete, tak náhodne, tak spontánne, čo si myslím, čo môže byť výborné, ale predsa len, ak máme už isté skúsenosti, isté materiály, čo môžeme ponúknuť, tak veľmi radi to urobíme. A práve v tomto smere už máme za sebou isté skúsenosti, materiály a o nich aj o tej forme toho kurzu môže povedať práve kolegyňa doktorka Eva Španová, ktorá práve sa venuje aj výučbe detí, má teda aj tieto skúsenosti, hoci v prvom rade je našou kolegyňou a spolupracuje na tých učebných materiáloch. Je spoluautorkou aj na metodickej príručke. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za takýto bohatý úvod ku školeniam. Chceme vás pozvať, milí učitelia, na školenie, ktoré pripravujeme Štátny pedagogický ústav v spolupráci so Studia Akademika Slovaka po Veľkej noci. Bude to v podstate dvojdňový kurz slovenčiny ako druhého jazyka. V podstate také metodické typy, usmernenia, odporúčania, ako pracovať so slovenčinou. Je to úžasné, ak máte ukrajinského asistenta v tejto situácii. Je to úžasná výhoda. Je to naozaj niečo, čo oceňujeme, ak práve naši študenti sa takto zapájajú a my ich vlastne do toho aj pozývame do takejto spolupráce so školami alebo s konkrétnymi skupinami, s ktorými pomáhajú. Povedzme si však na rovinu, že týchto študentov zase až tak veľa nie je, aby sme jednoducho na každú školu mohli poslať takéhoto asistenta. Takže určite je dôležité, aby učitelia dostali tú pomocnú ruku v podobe, vlastne, aby tie deti sa čím skôr vedeli zapojiť do tej výučby a mohli komunikovať čo najlepšie po slovensky. Veľkou výhodou v tejto situácii je to, že ide o ukrajinské deti. Toto treba zdôrazniť, pretože mali sme skúsenosť aj už s deťmi zo Sýrie, alebo teda s irackými deťmi, ktoré sem prišli a viete, že kultúrne rozdiely a vlastne tá vzdialenosť jazyková je oveľa väčšia ako pri ukrajinčine. Moja vlastná osobná skúsenosť, keď som mala 11 rokov, mali sme u nás v rodine dve ukrajinské dievčatá, ktoré sem prišli na ozdravovací pobyt. Po dvoch týždňoch som ja hovorila ich jazykom, ani nie tak oni mojim. Čiže tá blízkosť je naozaj veľmi veľká a čím viac sú tie deti atakované tým jazykom, čím viac majú tú možnosť počúvať, doslova tak nasávať ten jazyk, tak si myslím, že oveľa rýchlejšie sa dokážu dostať do toho kolektívu. My vás chceme pozvať na školenie, ktoré kde sa zapoja teda viacero našich kolegyň. Toto školenie bude určené a bude teda o didaktike slovenčiny ako druhého jazyka. Uvedomujeme si ako autorky učebnice zo slovenčiny ako cudzieho jazyka, že je nutné urobiť taký vstup alebo takú pomocnú ruku vám, učiteľom, ktorí potrebujete s týmito deťmi komunikovať, naučiť ich hovoriť po slovensky. Naša učebnica je primárne určená pre dospelých, ale viete si už aj teraz nájsť na stránke Štátneho pedagogického ústavu pomocné karty, o ktorých vám určite už hovorili, kde sú rôzne pomocné obrázkové slovníčky, kde sú frázy, ktoré ich môžete už teraz učiť po slovensky. Ďalej by som rada teda urobila takú malú reklamu našej metodickej príručke, ktorú si môžete kúpiť v bežných komerčných kníhkupectvách. Je to teda taká komplexná metodická príručka, ako pracovať na hodinách slovenčiny ako cudzieho jazyka a je určená pre úplných začiatočníkov. Teda je to vlastne učiteľská príručka a zároveň aj učebnica slovenčiny ako cudzieho jazyka. A ďalej vám chcem teda ešte tak sprostredkovať vlastne informáciu priamo aj z web stránky nášho centra, kde dúfam teda, že vidíte tú našu web stránku, kde môžete nájsť informácie, hoci naša stránka je dosť taká bohatá, tak jednak tu nájdete informácie o tom dvojtýždňovom intenzívnom kurze pre ukrajinských občanov. Ak by ste teda vedeli o niekom, kto by sa potreboval takto učiť, tak sú tu informácie, ktoré tu nájdete. Nájdete tu príručku, ktorá sa volá Prvá pomoc po slovensky a je
voľne prizná, môžete si ju stiahnuť. Takisto veľmi užitočná príručka pre ukrajinských žiakov, študentov, keď teda pani učiteľka Horvátová rozprávala o tých odborných výrazoch. Je to taký slovníček základných výrazov, ktoré budú potrebovať preložené do ukrajinčiny a zároveň komentár v ukrajinskom jazyku o Slovensku, ale aj o slovenských reáliách. Povedzme si, že pre tých, ktorí teda učia dejepis, je tu aj vstup do slovenskej histórie, slovenskej geografie. Tie základy sú tu obsiahnuté v ukrajinskom jazyku a môže to byť veľká pomoc pre vás, učiteľov. Z materiálov Krížom krážom sú tu dostupné pracovné listy a tiež audioprogram, ktoré tu nájdete. Zase sú to pracovné listy v rámci tých jednotlivých tém, ktoré môžete tu teda, ktoré vám môžu pomôcť. Povedzme, tu je napríklad, vyberám PEXESO abecedu, ktoré sú zase voľne prístupné, takže môžete si ich vytlačiť, pracovať s nimi bez toho, aby ste museli za to nejakým spôsobom platiť. Sú teda voľne zdieľané. V rámci teda štátneho pedagogického ústavu nájdete takúto celú sekciu, o ktorej určite viete, a tu nájdete všetky potrebné informácie a môžete tu nájsť aj metodické pokyny, ako vlastne pracovať s týmito deťmi, aspoň zatiaľ. To je vlastne len taká malá ochutnávka toho, čo by sme chceli s vami prebrať za tie dva dni, toho 21. a 22. apríla. Samozrejme, že veľmi by sme uvítali vaše otázky, ktoré teda to sú tie potreby, o ktorých sa tu hovorilo, teda to, kam by ste sa potrebovali nasmerovať, čo by ste potrebovali viac vysvetliť, čo by ste potrebovali viac ozrejmiť, aby sme aj my teda vychádzali vám v ústretí a hovorili o tom, čo je pre vás dôležité. Áno, dostala som pokyn, aby som teda napísala link na stránku. Samozrejme, že do četu napíšeme link na našu stránku, kde si môžete tieto informácie nájsť. Samozrejme, že je tu aj e-mailová adresa, ak potrebujete komunikovať, potrebujete napísať konkrétnu otázku. Ozývajú sa nám učitelia zo škôl, takže sme v aktívnej komunikácii s tými, ktorí to potrebujú. A sme veľmi radi, ak sa ozvete, pretože nie je nič horšie, ako teda ostať kdesi stáť na ceste a nehľadať tie riešenia. Určite však platí taká zásada, o ktorej tu už bolo hovorené, teda taká zásada prirodzenosti, že teda netlačiť na tie deti. Nie je naozaj nutné, aby zajtra písali diktát z vybraných slov. Nie je naozaj dôležité, aby teraz vedeli, či je ten dlhé alebo krátke, alebo či v slove deti sa píše mekčenie alebo nie. Pretože tá zásada prirodzenosti a takého postupného učenia sa ukazuje, že tie deti oveľa skôr sa mnohokrát naučia to slovo alebo ten znak, to slovo ako znak, než niekedy aj naše slovenské deti, ktoré sa musia pracne učiť písmenko po písmenku. Takže oni si to niekedy vedia osvojiť oveľa, oveľa rýchlejšie ako celý znak. O tom tiež budeme rozprávať na týchto školeniach. Tiež budeme hovoriť o rozdieloch medzi ukrajinčinou a slovenčinou, pretože tie rozdiely tam samozrejme sú, nie sú veľké, ale môže vám pomôcť to, čo už aj pani asistentka teda hovorila, že teda naozaj je dôležité vedieť, že čo znamená slovo čerstvý, alebo čo dávať si pozor na niektorých takých tých zlých priateľov, ako my ich nazývame, pretože trošku môžu niekedy skomplikovať situáciu. O tom budeme tiež hovoriť, a teda aj o konkrétnych materiáloch, a ja dúfam teda, že sa nám podarí dostať čím skôr k vám vlastne materiál, ktorý bude voľne prístupný a malo by to byť teda 10 dní so slovenčinou, 10 krát po slovensky, bloky, témy, úplne základné, doslova taká slovenčina na prežitie, čo všetko potrebujú a akým spôsobom postupovať v tej slovenčine, aby sme ich nezmiatli, aby sme ich naučili tie základy a aby sa vedeli čím skôr dohovoriť. Toľko asi z mojej strany zatiaľ. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem teda aj za tú reakciu do toho nášho chatu. Budeme veľmi radi, ak nám dáte teda ten link. A takisto ďakujem Matejovi za tie komunikačné karty. Sú to veľmi pekné obrázkové komunikačné karty, ktoré môžete využiť na svojich hodinách, takže kľudne si ich môžete stiahnuť, sú voľne dostupné. A práve takéto online diskusie sú na to, aby ste sa k materiálom veľmi ľahko a jednoducho dostali. Ja by som sa teraz v rámci krátkosti času chcel dostať k Peťovi Farárikovi. A teda dať mu chvíľočku priestor aj na to, že aké on typy alebo rady vie využiť na geografii. A možno by som sa ho spýtal aj na taký dejepis, hej? Lebo mali sme tu takú otázočku. Geografia dosť úzko súvisia s dejepisom alebo takouto situačnou, s takým situačným kontextom. Takže prosím ťa, Peťo, ak máš niečo tu pre našich učiteľov, budem veľmi rád, ak sa s nami podeliš o svoje skúsenosti.
Dobre, ďakujem. Bude tam aj pre dejepis využiteľné niečo, ale na začiatku chcem dať fakt, že poklonu tomu, čo robia na škole Budimír, že oni dlhodobo robia skvelé veci a vidieť, že školy, ktoré sú dlhodobo skvelé, tak skvelé zvládajú aj takéto nové situácie, tak to tak poviem. A dobre, ja som si pre vás pripravil takú krátku prezentáciu, kde ja som rád taký vizuálny a budem tvrdiť aj to, že treba byť vizuálny, keď máme v triede dieťa cudziny, ktoré nevie náš jazyk, tak si dám takúto pomôcku aj ja. Neviem, či to vidíte to na celú obrazovku? Peťo, povedz mi, vidíte, hej? Áno. Dobre, čiže v podstate ide o to, že ja si sa bohužiaľ teraz neučím, ale teda celkom dosť rokov som učil, takže ak by som učil teda geografiu teraz a mal by som žiakov z Ukrajiny, tak by som sa pokúsil o niečo takéto asi. A toto sú také všeobecné rady, ktoré inak môžete nájsť aj v tej príručke, čo je tu dole odkaz. Táto prezentácia vám bude k dispozícii, takže všetky tie odkazy sú živé a budete sa k ním môcť dostať. Tie prvé dve sú asi jasné a každému to napadne, že treba hovoriť asi pomalšie, zreteľnejšie, čo ja by som mal problém, lebo nehovorím niekedy celkom zreteľne. A ten tretí bod, to je vec, čo pomáha aj slovenským deťom a v podstate akýmkoľvek žiakom, že obmedzujte frontálnu výučbu s dlhými monológmi, lebo to je únavné aj pre slovenských žiakov a o to viac je to únavné pre žiakov, ktorí nevedia po slovensky, lebo naozaj, keď máte 20 minút počúvať niekoho, komu nerozumiete, tak asi vás to uspí alebo úplne odrovná. A geografia má tu trošku výhodu oproti možno iným predmetom, že je taká vizuálna, že naozaj môžete použiť veľa fotografií, obrázkov, nákresov, ilustrácií, infografík, mapa, samozrejme, je taká dosť univerzálny jazyk používa. Čiže toto má geografia trošku také uľahčené a má to uľahčené aj to, že dokážete prepájať geografiu, to, čo učíte, aj s tou nejakou kultúrou žiakov alebo s realiami Ukrajiny. No a v podstate aj keď učím bežných slovenských žiakov, tak sa snažím ich zapájať do nejakých praktických jednoduchých aktivít, na ktorých počas hodiny pracujú, častokrát aj v skupinách. A práve skúsenosti hovoria, že tí ukrajinskí žiaci samozrejme je dosť stresujúce hovoriť pred celou triedou na nejakú výzvu učiteľa, ale keď sú v nejakej menšej skupinke, tak tam viac sa zapájajú do tých rozhovorov a viac sa tam učia jazyk a menej sa boja robiť chyby. Čiže určite by som nejaké skupinové aktivity odporúčal a práve, že by boli zamerané na prácu aj s tými mapami, obrázkami, fotografiami a podobne. A keď sme sa tu bavili o vychádzanú situácii, že nemáme asistenta učiteľa, ktorý by vedel po ukrajinsky a pomáhal by nám, tak ja som to skúšal doma, lebo technológia celkom pokročila, tak normálne Google Translate, čo asi všetci poznáte, tak je aplikácia na mobilný telefón, asi to je mnohí používate, ale pre mňa to bola celkom novinka, že on dokáže preložiť aj text napísaný na kartičke, napríklad, čo dáte žiakom. Kebyže to nemáte preložené po ukrajinsky, on v tej aplikácii Google Translate v podstate namierí svoj foťák v zapnutej aplikácii na tú kartičku a je mu to priamo tam na displeji ukazuje preklad, keď si nastaví jazyky. A ten preklad je celkom kvalitný, že dosť zrozumiteľný. Čiže takto sa dá určite pomáhať, keď nemáte tie dvojjazyčné materiály. Že keď tam bola otázka aj, že prezentácia dvojjazyčná, tak v podstate aj takto sa dá pomôcť, že on aj cez ten svoj telefón by dokázal vidieť ten preklad. No a také vhodné aktivity, si ukážeme aj, že asi viacerí viete, že teda ukrajinské ministerstvo školstva pripravilo takú stránku, niečo ako my máme EduTV alebo naše Wiki Edu, tak ukrajinská strana má takéto materiály a tam majú vzdelávacie videá, ku ktorým sú aj také úlohy alebo také ako keby online learning, nejaký e-learning pripravený. No ja som sa včera tie videá pozeral a sú tam pre všetky predmety od 5. do 11. ročníka ukrajinského a dá sa zapnúť aj titulky na YouTube, tie také automaticky generované YouTube-om a keď si to dáte vlastne na YouTube, že preložiť do slovenčiny, tak úplne v pohode aj tie ukrajinské
videa, lebo geografia má tú výhodu, že tematicky tie učiva sa dosť zhodujú s tými našimi. Jednoducho, oni keď sa učia v Austrálii, tak sa učia veľmi podobným spôsobom, skoro až totožným ako my. Čiže reálne to video ukrajinské by ste mohli použiť normálne pre slovenských žiakov, že by oni čítali slovenské titulky a bolo by to také zaujímavé možno, že tie ukrajinskí žiaci by mali normálne video po ukrajinsky. Alebo tie videá sa dajú využiť na to, čo je tam ten posledný bod, že obrátená výučba, že vlastne keď vy viete, že na budúcu hodinu geografie alebo dejepisu, čokoľvek idete preberať, dajme tomu tú Austráliu, takže ako vy vyhľadáte na tej stránke, alebo sám si vyhľadá to konkrétne video, ktoré sa týka tej témy, on si ho doma pozrie, lebo to má nejakých 9 minút, to video, a on v podstate potom už vie, že o čom bude tá najbližšia hodina a nemusí sa cítiť na nej taký stratený, lebo bude mať nejakú základnú predstavu alebo aj celkom hutnú predstavu o tom, že o čom sa tam hovorí. A tým pádom aj tie slova, ktoré tam budete hovoriť po slovensky, tak asi jednoduchšie spracuje, keď bude mať už nejaký ten základný rámec o tom učive pripravený. Hej? A vlastne na geografii máme rôzne pomôcky didaktické, rôzne mapové puzzle, rôzne aj stolové hry, kde toho tých nejakých cudzích slov alebo jazyka až tak veľa nie je. Čiže sa to dá pracovať celkom pekne, alebo pokus experiment, v podstate vymodelovať si nejakú trojrozmernú diorámu, nejakú sopku, vykonať nejaký experiment na čokoľvek, tak to sa dá si celkom pekne a môže sa tam cítiť zapojený. A toto je práve náhľad tej ich stránky, čo je tá adresa tam hore. A tam sa v podstate dá úplne zdarma zaregistrovať, je to veľmi rýchlo a jednoduché a potom tam máte prístup k všetkým týmto online lekciám a tu vidíte vlastne náhľad, že takto to prekladám, normálne, že sú slovenské titulky, standardy cez Google Translate vlastne nastaviť a sú dosť kvalitné, že dosť v pohode som normálne, že rozumel všetkému, čo tam pani hovorila. A ešte by som chcel poukázať na existenciu takéhoto jednoho projektu, ktorý vznikol pred niekoľkými rokmi. Je to taký cezhraničný projekt Inou Eduk. A vlastne on sa venuje regiónom východného Slovenska a Zakarpatskej Ukrajiny. No a vlastne vznikli také trojrozmerné 3D modely objektov, také virtuálne, s ktorými sa dá pracovať a spoznávať to kultúrne, historické dedičstvo obidvoch týchto oblastí. Ale pre učiteľa je také asi prínosnejšie ešte tieto pracovné metodické listy, ktoré sa dajú stiahnuť v PDF-ku. A oni sú aj v slovenskom jazyku, aj v ukrajinskom jazyku. V podstate tam máte, že proste simultánny preklad, alebo ako by som to povedal. Čiže aj tam máte, neviem, nejakých 12 aktivít, alebo koľko tam je metodicky spracovaných, od geografie, dejepisu, týchto oblastí, až po nejakú kulturológiu, etnografiu a podobne. A vlastne vy môžete dať ukrajinským žiakom tie pracovné listy v ukrajinčine a slovenským žiakom v slovenčine môžu pracovať na jednej téme, jednom učive, vlastne vo svojom jazyku, čo je celkom super, lebo takýchto možností asi úplne veľa neexistuje. A vlastne týmto sa dá poukazuje na to, že máme veľa spoločného, že tieto oblasti majú nejakú spoločnú históriu, kultúru a podobne. Čiže hlavne školy napríklad na východnom Slovensku, aké Budimír, tak možno toto je taký vhodný doplnok na hodiny geografie alebo dejepis. No a ešte takedy dávno, pred niekoľkými rokmi, keď som učil na škole, tak my sme mali takéže spoločné aktivity, taký projektový deň. A urobili sme aj v susedných štátoch a jeden deň bol venovaný iba Ukrajine. A si myslím, že keď máte tých ukrajinských žiakov na škole, že by bolo pekné spoločnosť urobiť takýto deň. Dajme tomu naša suseda Ukrajina, by sa to mohlo volať, kde máte naprieč predmetmi tému Ukrajinu od geografie až po nejakú ekonomiku, že tam máte prácu s peniazmi, hej, výmenný kurz, ako kadečo, nejakú jazykovú súku. Čiže aj slovenčina, ukrajinčina je tam, varili tam borš, tedy deti podľa receptu v ukrajinčine, ktorý si museli nejako preložiť. Čiže naozaj sa to dá celkom hravo spracovať a dokonca to boli že vekovo zmiešané skupiny, že to boli od prvákov až po osmakov, vtedy sme mali asi najstarších. Čiže aj tie ukrajinské deti, keby sú do niečoho takéto zapojené, tak asi by sa mohol cítiť celkom fajn v tom. No a na geografiu existuje veľa stránok, takých tých medzinárodných, ktoré majú rôzne mutácie jazykové, majú teda aj ukrajinskú verziu, napríklad táto Setera, čo je takýto mapový portál s kopom veľkým množstvom mapových hier. No a v podstate tá geografia má tú výhodu, však Wikipedia je vo všetkých jazykoch, takže po ukrajinsky tam určite nájdete a toto je nejaká ukážka tých nejakých skupinových úloh, kde keď on pochopí inštrukcie, ten žiak, tak dokáže pracovať pekne. Napríklad toto bolo o tom, že mali určiť, koľko obyvateľov žije na ktorých svetadieloch.
No a ešte keby sa vytvoria také kartičky, lebo geografia teda pracuje s nejakým súborom pojmov, ako každý predmet, tak by bolo celkom fajn mať taký súbor kartičiek, ktoré by sa mohlo byť zábavné aj pre slovenský žiakov tak spájať. Také základné pojmy ako štát, teda diel pohorie, nížne mesto, rieka, cesta a ďalšie tieto geografické pojmy, že ako sa odlišujú. No a možno ešte nakoniec by som vás chcel aj upozorniť na existenciu takýchto nejakých zdrojov, ktoré som nejako toto dal dokopy. A táto stránka Detský čin rok, tak tá obsahuje také pekné aktivity na privítanie, také hrabé a potom ešte na výtvarnú výchovu vlastne. A to sú aj v ukrajinčine, aj v slovenčine. A potom tu ešte aj nejaké ďalšie. A ešte by som chcel upriamiť pozornosť, že štátny pedagogický ústav zosumarizoval aj kopec zdrojov, kopec rôznych odkazov na internete a je to pod touto adresou externé zdroje a tam je naozaj aj na klímu školy, aj na učenie sa slovenského jazyka a tak ďalej, tak podobne. Tak za mňa asi takto a ja vám budem v čete zdieľať aj tú prezentáciu, aby ste ju mali k dispozíciu v podstate hneď. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Peťo, za tieto praktické ukážky, čo sa vlastne v škole robiť dá. Verím, že teda nám to vložíš do toho četu a učitelia si to môžu kľudne stiahnuť, dostať sa k tomu a bude to verejne dostupné. A ja by som možno ešte dal priestor Janke Píšovej. Ona sa venuje jazykom a cudzým jazykom aj slovenskému jazyku. Že ako to teda vníma ona a čo môže ona vlastne poradiť učiteľom? Dobre, tak ja by som nadviazal na svojich predrečníkov. To, čo pohovorila pani učiteľka Mariana Horvátová, v podstate je veľmi, veľmi dobré tipy a rady, ktoré nám tu dala. A naozaj niektorí, keďže nemáte možnosť mať využívať asistentov, ktorí vedia po ukrajinsky, tak je veľmi dobré vytvárať si práve rozvíjať systematicky tú slovnú zásobu tých jednotlivých predmetov, pretože každý ten učiteľ toho predmetu sa stáva aj učiteľom jazyka pre tú dieťa. A niekedy, keď sa vám to nedá preložiť do ukrajinčiny, tak sú dobré práve na tie tematické slovníky, o čom už trochu naznačil aj Peter, že vytvárať ich dvojjazyčne a práve tam je dobrá aj tá spolupráca s rodičmi, čo trochu naznačila aj pani asistentka Máša, že práve to dieťa bude toho rodiča cez ten tematický slovník môže učiť po slovensky a zase rodič mu to môže sprostredkovať v ukrajinčine. Čiže aj ten rodič chápe, že trochu ten jeho jazyk je vítaný aj v tej škole. Dieťa chápe, že aj tá dvojjazyčnosť je vítaná a je vhodná a takto sa aj tá spolupráca s tým rodičom viac nadväzuje. Čiže tie tematické slovníčky, také tie šablóny máte aj u nás na stránke EŠPU. Tam to nájdete na vzdelávaní pre deti cudzincov v materiáloch a formulároch. Hodné sú aj teda tie kartičky obrázkové, ktoré sú tam, ešte ich budeme postupne doplňať. Tento týždeň by mali pribudnúť ďalšie. Tie sa tiež dajú na hodinách slovenčiny využiť v tom, keď sa napríklad robí podstatné mená, skloňovanie podstatných mien, tak pri týchto kartičkách dieťa si môže kružkovať tie príklony a tak ďalej. Vyskladávať aj tie pracovné listy tak možno, ako keď pripravujete pracovné listy pre deti so žiakmi so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Čiže robíte kvázi tú istú tému, ale trochu inak. Napríklad niekedy majú spraviť 5 nejakých vied zložitých, to deti by mali spraviť len dve vety, skôr im dávať doplňovačky, nahrádzať niečím, využívať takisto, ako to bolo už spomínané, rôzne hry, ako Pexeso sa dá využiť, dá sa využiť domino, dá sa vyrobiť double. Hej, máte na internete, nájdete množstvo na to kaďakých návodov, ako si double vyrobiť. Môžete to double vyrábať spolu aj s ostatnými žiakmi, napríklad na hodinách výtvarnej výchovy a potom to používať na týchto ostatných hodinách. O tom, ako ďalšie tie typy nájdete aj na našej stránke pod adaptáciou žiaka, čiže tam sú aj také tie ďalšie minimálne možnosti podpory v tých jednotlivých aj vyučovacích predmetoch, ale aj na hodine slovenčiny. Takisto aj ak budete čítať nejaký krátky text a nemáte toho, kto by vám preložil ten text do ukrajinčiny, dať to tomu žiakovi skôr. Nemáte toho asistenta, ktorý by to skôr ona to pripravil, ale dať ho skôr tomu žiakovi a by to mohol preložiť si. Nechať im aj tie tabulky z ABCD, pretože im to veľmi pomáha. Nechať im prístupy tým slovníkom, pretože väčšinou tých starších žiakov to frustruje, keď nerozumejú, nevedia a tak ďalej. A naozaj zapájať teda ten ich materinský jazyk aj počas tých hodín. Je dobré, ak sa aj učiteľ spýta, ako sa to povie u vás. A takisto tie terminologické slovničky sú k dispozícii aj na stránke štátneho pedagogického ústavu, čiže po jednotlivých predmetoch rozdelené, tam ich tiež nájdete. Dôležité napríklad je aj tú činnosť v triede stále komentovať. Učiteľ nech komentuje to, čo robí, aby ten žiak si spájal aj tú vizuálnu podobu, aj s tou slovnou podobou, takisto všetko písať na tabulu, skôr čitateľne, ale písať na tabulu všetky tie kľúčové slova, pojmy a trošku si uvedomiť, že on je ten žiak schopný za tú hodinu vnímať alebo teda začať tak aktívne používať 3 až 5 slov. Čiže nepreťažovať. Sú dobré aj tie pojmové mapy si robiť, aj všetky tieto veci, aj také tie súbory slov, ale on tie 3 až 5 slov a musí to vidieť. Čiže
dodržiavať takú tú zásadu 5x5, 5x počuť, 5x napísať. Čiže aby aj on si to uvedomil. Neviem, či ešte nejak... Tam sú, aj potom sú tie karty, sú aj u nás tam na tej stránke a je veľmi dobré na, potom, na globálne čítanie. V obrazovej prílohe to nájdete, sú podľa jednotlivých tém zoradené, či už je to trieda, alebo je to ovocie, zelenina. Čiže je tam veľká karta aj s nápismi jednotlivých obrázkov. Potom je ďalšie sú karty, ktoré sa rozstrihajú a postupne sa prikladajú na tú kartu. Najprv len nápis, potom aj obrázok a týmto si deti aj sa naučia globálne čítať. Sú to zase také tie veci, ktoré sa používajú napríklad pri deťoch aj s autizmom. Je dobré napríklad si pozrieť aj stránky pre deti s autizmom a tam nájdete veľa príkladov aj na globálne čítanie, aj týchto obrázkových kariet, ktoré sa dajú využiť. Alena sa nám hlási? Áno, máme tu otázočku. Nech sa páči. Maša, ja by som chcela... Tie hry, to sú veľmi dobré, napríklad mi to páčilo, bo ja som len chcela dodať, že som hrala s nimi pantomimu a som dávala tie vlastne pohyby, čo oni ukazovali, ja som dávala slovesa, napríklad stať, rozprávať, počuť a som to dávala vlastne, hovorila som im po ukrajinsky, potom po slovensky, my sme to písali na tabuľku pekne a potom sme si to písali do slovníka, lebo ja som im vytvorila dva zošity, jeden slovník, kde mali pre seba, aby vedeli rýchlo nájsť slovo a ďalšie, kde si zapisovali nejaké poznámky. Ale som chcela ešte upozorniť hľadom toho školského systému, že v Ukrajine školský systém je trošku nieže iný, ale napríklad z matematiky, čo ja som si teraz všimla, čo ma upozornili aj rodičia, že to, čo teraz preberajú vlastne žiaci v druhom ročníku, my sme to už dávno mali napríklad z matematiky, v druhom ročníku u nás, teraz mi momentálne dneska hovorila matka jedného žiaka, že oni mali na súdielku na 5. v druhom ročníku. Čiže to je, tam je trošku, máme oveľa menej rokov v štúdiu, my máme vlastne 9 plus 2, čiže máme to tako ťažšie, tak ťažký natreskaný systém veľmi. Tak som chcela ešte to upozorniť, že možno tie žiaci už tie, niektoré témy aj poznajú z niektorých predmetov, už aj vedia, čiže tam je len ten problém, tá slovná zásoba, preto ja by som chcela upozorniť, že hlavne je sa zamerovať na tú slovnú zásobu, im vysvetľovať viac tie veci, aby oni nachytali tú slovenčinu. Lebo možno tým materiálom aj rozumejú, alebo už ich videli, v podstate len nevedia to povedať. Že to je veľmi dobré, že oni to už poznajú v materinskom jazyku tie pojmy, čiže sa im veľmi, oveľa ľahšie bude hľadať ten potom, alebo sa naučiť ten slovenský pojem. Čiže netreba už im vysvetľovať celý ten proces okolo toho. Dobre, ďakujem veľmi pekne za všetky tieto veci. Dneska sme si prešli základnú školu, vysokú školu, vezme školenia pre učiteľov, dokonca aj štátny periodický ústav, aj TPR rady z tej strany.